Na rade sú televízne správy. Vitajte. Predseda republikového zhromaždenia Ivica Dačič dnes povedal, že vláda je rozhodnutá podporiť dialóg medzi politickými stranami, ktorý už je dohodnutý s predsedom zahranično-politického výboru Európskeho parlamentu Davidom McAllisterom. Na druhej strane Dačič uvádza, že ešte nezistili, aký bude formát dialógu, ani kto presne z predstaviteľov politických strán sa tu zúčastní. Podľa jeho slov malo by sa rokovať o zmenách volebných podmienok a zistiť, či je potrebné zmeniť zákony o financovaní volebných kampaní, o kontrole volebného procesu a treba zhodnotiť, či sú potrebné aj zmeny v mediálnej sfére. Do Srbska dorazilo ďalších 8190 dávok vakcíny proti koronavírusu vyrobených spoločnosťou Pfizer a BioNTech. Ministerstvo zdravotníctva oznámilo, že tieto vakcíny boli dodané do inštitútu Torlak. Minister inovácií a technologického rozvoja Nenad Popovič ešte skôr oznámil, že začiatkom tohto týždňa by malo do Srbska doraziť ďalších 50 000 dávok ruskej vakcíny Sputnik V. Zajtra sa v Srbsku začne aj proces masového preočkovania obyvateľov, ktorí prvú dávku očkovacej látky dostali 19. januára. Čo sa týka najnovších údajov ohľadom koronavírusu v Starej Pazove, počas víkendu bolo zaregistrovaných 20 nových nakazených, to sú údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Momentálne je v našej obci 170 aktívnych pacientov. V piatok 5. februára bolo po dlhej pauze zapríčinenej koronavírusom konečne čulo a rušno, a to v priestoroch divadelnej predsály v Starej Pazove. Konali sa tu hneď dve podujatia, ktoré na seba plynule nadväzovali. Témou prvej časti podujatia bol 9. ročník odovzdávania ceny Samuela Tešedíka. Táto cena sa udeľuje slovenským učiteľom žijúcim v zahraničí za ich celoživotné dielo a prínos vo výchovno-vzdelávacej oblasti. Program otvorila členka Výkonnej rady pre vzdelávanie Národnostnej rady Svetlana Zolňanová a publiku bola predstavená osobnosť a život Samuela Tešedíka. Cenu za rok 2020 sa 7-člená porota rozhodla udeliť učiteľke a choreografke Ružene Červenskej zo Starej Pazovy a profesorke slovenského jazyka a literatúry Anne Hrkovej z Kovačice. Dlho pracujem s deťmi a myslím si, že táto cena ma zavezuje, aby som ešte viac a viac pracovala s deťmi. Aké máte plány do roku 2021? No pokračujem v práci s deťmi, znamená, už ich pripravujem na súťaže zo slovenčiny. Dúfam, že dostanú nejaké dobré ceny, dobre sa umiestnia. A taktiež aj zasielam ich práce na rôzne súbehy, potom možno aj nejaký film a uvidím. V publiku sedela aj ďalšia Kovačičanka, učiteľka a spisovateľka Mária Kotvášová-Jonášová, ktorá v roku 2017 získala pamätný list Samuela Tešedíka a len nedávno jej vyšla nová kniha. Je to v poradí 9. kniha. Je to kniha pre deti, pre povedzme žiakov nižších ročníkov, alebo deti od 8 do takých 12 rokov. No myslím si, že ju môžu čítať istotne aj starší a tiež aj ich rodičia. Kniha vyšla s podporou Národnostnej rady, Slovenskej národnostnej menšiny. Hlavné postavičky sú dievča, ktorá sa menuje Mária a ktorá žije v Kovačici a chlapec sa menuje Andrej, ktorý žije v Novom Sade. Druhá časť programu bola venovaná prezentácii knihy Jaroslava Miklovica s názvom Zoznam vojvodinských Slovákov padlých vo Veľkej vojne 1914-1918. Autor svoju knihu predstavil najskôr krátkou videoprezentáciou, pri ktorej porozprával emotívny príbeh, ako sa po 100 rokoch pozostali konečne dozvedeli, kde ležia hroby blízkych príbuzných, ktorí padli ako obete v prvej svetovej vojne. Táto téma je dôležitá, pretože nikdy sa nebudú vedieť presný počet obetí prvej svetovej vojny. Bez ohľadu na to, že jeden štát, akým bolo Rakúsko-Uhorsko, mali perfektne zriadenú tú úradnícku časť, zapisovali všetko, ale my máme ešte strašne veľa našich, za ktorých nevieme, kde sú pochovaní, kde sú ich kosti. Už je to teraz prach, kde je rozsiatý po bojiskách Európy, na Sibír, alebo už kde to bolo. Na záver Jaroslav Miklovič daroval každému v publiku jeden výtlačok. Vydarené podujatie, počas ktorého odzneli aj emotívne chvíle, končilo veľkým potleskom a priateľskými rozhovormi.
Dnes v galérii Združenia výtvarných umelcov Vojvodiny v Novom Sade otvorili výstavu staropazovských umelcov Aleny Klátikovej a Jozefa Klátika. Výstavu pomenovali 1+1 náznaky a autorov spája nielen spoločná myšlienka či výtvarné cítenie, ale aj pevnejšie puto, a to rodinný vzťah otca a céry. Pre vystavené diela je typická abstraktná forma, prenikajúca do oblasti trojrozmernosti. Výstava potrvá do 26. februára. Tvorcovia rozhlasovej relácie Prozory duše majú dnes dôvod na oslavu. Pripravili totiž jubilejné 1200. vysielanie, ktoré sa vysiela vždy v pondelok večer naživo. Relácia sa vysiela od roku 1993 a je určená najmä afirmácii osôb s invaliditou. Dotýka sa najmä tém, ako sú viera, medicína, sociálna ochrana, ale aj kultúra a vzdelávanie. V jubilejnom vysielaní ako host prijal pozvanie riaditeľ RTV Stará Pazova Miloš Lazič a reláciu už 28 rokov pripravuje a moderuje Jelica Despot. Volejbalistky jednoty v 15. kole Superlígy Srbska zdolali hráčky Kleku zo Zrenjanina s výsledkom 3-0. Aj keď zvíťazili, dosiahnuť tento výsledok vôbec nebolo jednoduché, a to kvôli pádom staropazovských hráčiek, ktoré svojimi chybami stále dávali šancu súperkám. V ďalšom kole jednota hosťuje v UBE a Klek Zrenjanin na svojom teréne privíta Tent z Obrenovca. V útorok síce pomerne teplo na toto ročné obdobie, teploty od 5 do 11 stupňov, no bez slnka, po celý deň oblačno a v čase obeda možný slabý dážď. Mierny vietor do obeda z juhovýchodu, po obede z juhozápadu. Ešte gratulácia k meninám. Dnes patrí všetkým mužom s menom Prokop, zajtra Zdenko. Všetko najlepšie. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.